Blikla pani. Joj. Jaké zvuko? Čau. No počkaj, to som na treťom? Na treťom som, že? Okej. By som prehodnotil, či nedostanem u rodičov ináč, keby takto to má vyzerať. Okej. Tam niekto pláče. Že čo? I put the key in the store. It's outside by the entrance. In the store? Akože do obchodu? Čiže mám ísť zase dole, hej? Oh. Ty si živý? Čau. Aký si vychrtlý, Bobík. Je to tu nejaké prázdne. Aha, tu. Jo, toto je store. Jo, toto vyzerá ako obchod, o ktorom hovoril majiteľ. Niekde by tu mal byť kľúč. Počkaj. Aha, granulky pre psa zoberiem. Jasné. Dám mu pápo. Počkaj, halo? Tu sa dá aj búvať v práci? Trošku znervozňuje, že... To bol ambient celý čas? To neboli reálni ľudia? Dobre, chlapci, tak toto je hovadina. Idem nakrmiť psa. Ten nesmie zomreť, Bubik. Dúfam, že není mŕtvý Havik. Ty p***! Hauko. Si tu ešte? Čau. Nemôžem ísť vyššie. Havik. Páči sa. Sme kamoši. Dobrú chuť. Že nikdy. Toto má fakt, že ťažkú atmosféru, chlapci. A dievčant. Mi z toho normálne, mám tlak na hrudi z toho. Počkaj, to je moje poschodie, nie? Len z jednej strany. Jo. Dobre, sme v byte. Okay. Všaké dramatické. Kámo, môžeš to otvoriť? No tak to by som vzdal tu. Aha, že ja mám akéby spoločné bývanie. Toto je, okej, čiže jednu cimru mám, chápem. Jak si spravím cup of coffee? Halo? Dobre. Čakáme, hej. Niekto došiel a schoval sa, že? No jasné. I think it's time to go to my room. A tu niekto išiel, kam? To tam nebolo, nie? Toto tu zavesené. To som nevidel cez to sklo. Bojím sa, chcem ísť domov. Tá stará pani zošalela. Nemohol som ísť von dlhú dobu. Čo? Jak ako nemohol som ísť von dlhú dobu? Ja mám ísť pozrieť, že nie je zamknuté, hej? Ten zámok tam? Haló? Tak to som v p***, chlapci. Čo teraz? Ty! Fuj! To sa nedá pauznúť tá hra? A dosť. Haló? Madam? Mám to p***, idem spať. Tak to ti za... Najviac pôjde svidničanka. Mám kľúč. No tak tam je teraz strašné dudňaky mi dá. To úplne cítim. The key doesn't fit. Možno od balkónu. Počkaj, tam sa nedá ísť už. Čo? Čo mám robiť? Kde mám ísť?
Čo mám robiť? Ty sa mi zježilo Sauronové oko. Fuj. Konec. Konec. Dohrali sme. Aj. Teta. Či ešte nejaký jumpscare. O! Idem von. Viem ísť von. Neviem ísť von. Sme v p***. Zrazu sa dá. Dobre. Getting into your neighbor's apartment. Dobre. Ideme k susedovi. Sťahovať sa čo naj... A tu sa tu plní plynom. Ty zavesené šaty, to je dobrý grc. Ako mohol by som sa ozvať, že hej, že sorry, že som u vás, ale pani vedľa mi dala čapak one tap. Nedýchči. Nie. Ja si kúpim Heartbeat monitor, lebo ako teraz normálne cítim, že mi ide z hrude šarco. A ja si ho musím šanovať. Haló? Kľúčik? To niekto zalezol? Dobre som videl. To laglo. To už není iba oblek, to je človek zavesený. Ty kokos, tak toto je, že najhorší flashlight v hre. Najhnusnejší, najodpornejší. Nie. Tu musím nájsť nejakú kombináciu. Nie, jak sa volá tá pani? Niečo ma to strašne vystraší. Jak zistíme kódik, hoši? Kto tu straší? Nevieš kódik? Taká pekná fotka do bytu ináč. Nie, nevieš nič. Haló? Tu furt niečo buší. To je fakt, že najodpornejšia baterka vo videohre. A to som hral VR-ka. Eca? Tu bol tiež obraz, yes. Ecai? DK. Posledný obraz prcam. Skipnem jumpscare. DK. Nie. A? A čo mám urobiť? Ja viem. Hauko? Idem do p*** odtiaľto z tejto diskošky. Počkej, to sa nejdem vrátiť do bytu, že nie? Absolútne neprichádza do úvahy. Ja nejdem naspäť do toho bytu. Dá! Ty ko... Nevidím. Aha. To mám ísť akože celé teraz kvôli tomu. To je confusing jak debil ináč táto časť tej hry. Drž pič. Čo ti je? Však to tam nebolo predtým? To som akože ja? Že som skapal? Jak tá hra vedela, ne? Že tu zdochneme. Kamo, nevidím ani p***. Nevidím. Ja som p***. Halo? There is no way out. Akože, keby mi to nedalo teraz achievement, že som úspešne ušiel... Ty ko...
There's the way out. But I need to find something to cut the chains with. OK, čiže hľadáme pliers nejaké. Come on, neblikaj mi do tváre. Epilepťak dostanem extrémny. To nie. Akože som kľudnejší, že som vonku a zároveň vôbec, vieš čo myslím? Tu sa niečo strašne dojebe. Halo? No where do I look for gasoline? Čo? Musím nájsť gazolín. Tak to bolo aké lacné. Však to je z alertou na Discorde. Čo? Smeti hádžu. And now into the red refrigerator. Červená chladnička. A to bolo kde? Did you see that pine cloth in the yard? Don't you want to see what's behind it? Tak to je large a Striko Fester v jednom, to je halus. Východ? O. Je to krásny hideout, že? I was hiding here from all the horror. Skoval som sa pred všetkým hororom, čo sa začalo diať v mojej rodine. A v podstate v celom meste. Čo? Je dobre, že tu není žiadna žijúca duša v kavlone? Táto kojna ti pomôže. Jaká kojna? Aha. Jak ako tu nie sú žijúce duše? A na čom je ten coin? Okej. A na čom je ten coin? Halo. Nie. Pre všetkých, čo máte epilepsiu, ja sa strašne ospravedlňujem, ja som nevedel. Takže tak. To je pekný byt docela. And there's a canister of gasoline. Je no. Teraz sa musím vrátiť dole, hej. Môžem ísť tajeto? Takže ideme von. No a teraz ma vystraší vedúci. OK, máme. Čo? Čo mám robiť? Ešte handle musím nájsť, či čo? Tak to neviem, ako handlnem túto situáciu. Počkaj. The generator's gas and the starter lever's broken. Aha, čiže sa rozbila aj páčka na štartovanie. A tak to kde nájdem, kámo? Možno pod schodami sa otvorili dvere, idem pozrieť. Elevator! Tá hra je odpad. Kámo, furt lepšie je výťah jak v Petržalke. Ja si idem zmerať normálne tep. To akože skočím zo strechy, hej? Diga, to je klídek. Tu môžem žiť? Podľa mňa to skončí tak, že akože skočím zo strechy a pripojím sa k tým dušiam, čo tu blúdia. Keď je ten Kovlun, teda prázdne mesto. Štipačky. Aha, tak teraz sa mám vrátiť, hej? No tak teraz tu bude niekto žukelovať. Ideme dudlupupu. Vystraž ma. Teraz. Tak potom. Hávík! Čau! Jaký je rád, že papal. No jasné, Bobík. Obesení týpci. Vysušení týpci. Starý tu je s nimi, super. Slipky. Čaute chlapi, čaute. Kamo fall damage.
Ak si sa takto zavesil sám, tak to je celkom akože impressive. Jak by stiahol nožky teraz, 3, 2, 1, tak nič. Čaute. Chalani, ináč, to viete otvoriť. Ja som to doteraz otváral úplne v pohode. Najprv dajte k sebe hen tie dvere a tie plechové najprv, vieš. Nevadí. Ty po mne vyskočíš? Ty špinavý pes. Ideme domov. Mám tu káru. No po mne vybehne pani. Sadnem do auta a uvidím vo dverách babinu. Som rád, že môžem pozrieť tvoj stream aj po práci. Díky, brat. Díky, kukuky. Dovidenia. Aha. To bol celý čas Ghost Town totálny. To je akože cool. Za mňa cool. Za mňa akože z tých indie hororoviek jedna z najlepšou atmosférou. No okej, bez srandy. Žiadna čapica. Čakaj, tu ešte ide. Nebude stará u mňa doma. No, veľa ľudí hovorí, že tam je mesto, čo neexistuje. Teda videli mesto, čo neexistuje. Pred 5 rokmi bolo demolišnuté. A bolo to